Rozširovanie Európskej únie znamená zvyšovanie, zväčšovanie spoločného trhu a spoločný trh prináša vyšší hospodársky rast všetkým zúčastneným, aspoň doteraz to tak bolo v priemere. A to znamená vyššiu životnú úroveň pre tých nových členov, ale aj pre starých členov, že v zásade rozširovanie je dobrý krok, ale jednoznačne sa musí robiť až na základe toho, že kandidátske krajiny spĺňa podmienky, že prídu už ako členovia so stabilnou ekonomikou, najlepšie s rastúcou ekonomikou, s trhovou ekonomikou a správnym štátom a demokraciou.